miesto je ideálne pre bivakovanie. Bolo by lepšie, keby bolo viacej snehu, pretože tým pádom by tie konáre boli nižšie a bolo by to úplne, úplne fantastické. Ale aj tak je to vynikajúce miesto. Treba rátať s tým, že keď človek bude pod týmto kríkom uložený a v priebehu večera napadne viacej snehu, tie konáre sa úplne spustia dole a tým pádom prikryjú celé to miesto bivaku. Hovorím, ešte raz, je to ideálne miesto na bivakovanie, na prenocovanie. Slúži aj fantasticky ako ochrana voči snehu. Na to, aby sme boli chránení voči chladu, potrebujeme mať kvalitný spacák. Táto kvalitný spacívak, ktorý nám túto ochranu v podstate umožní. Pokiaľ máme pláštenku alebo celtu, môžeme dať ešte pod karimatku aj tú celtu. V tomto prípade ako prezentačné video túto celtu nedávam. Avšak názorne ukážem, ako je tu možné zabivakovať. Tak,